Vítajte pri počúvaní ďalšieho podcastu z dielne FK Železiarne Podbrezová. Tentokrát bude hosťom Vladimír Kukoľ. Vlado, vítaj. Ahojte, ďakujem za pozvanie. Začneme teda tým, čo sa stalo v posledných dňoch, čo nás čaká v tej najbližšej dobe, lebo je toho dosť. Odrazme sa od toho posledného zápasu proti MŠK Žilina B. Vyhrali ste ho 3-0. Ako sa spätne na neho pozeraš? Tak môžeme ho hodnotiť len kladne, aj keď prvý počas sme sa troška natrapili v koncovke, ale chvála Bohu, skončilo to tak, jak to skončilo, čiže 3-0, 3 body ostali doma a ešte okorenil som to aj tým svojim prvosezónnym gólom. Vlastne je to už, nechcem povedať, že taký tradičný obrázok, ale v tých druhých počasoch, keby sa vám viac darilo strieľať tie góly. Tak myslím si, že sme dostatočne pripravení, či už po kondičnej stránke, alebo aj tej taktickej stránke. Každý zápas, dá sa povedať, že rozhodujeme až v tom druhom polčase, aj keď vieme, že aj ten prvý polčas môže byť z našej strany oveľa lepší, ale ukázalo tá širokosť nášho kadra a keď tam prišli čerství hráči, takže zase sa to rozhodlo až v tom druhom polčase. Mňa v tom zápase zaujali dva také momenty od teba. Prvý bola tá šanca v prvom polčase, čo si strieľal do vinkla a brankár ti to vyrazil, ty si mu potom kričal, že to má púšťať. Áno, trošku som ho tak podpichol, že mohol to pustiť, lebo on asi čakal ten center. Škoda, mohlo to upadnúť už ten prvý polčas, ale chváľa Bohu, že to padlo aspoň ten druhý. A potom tá druhá vec, tá tvoja oslava gólu, asi si sa k nej ešte verejne nevyjadroval. Nie, nikto sa ma na to nepýtal, ale rodina a známi vedia, že prednedávno mi nás opustil domáci miláčik, tak aspoň takouto formou som si spomenul aj ja. Vyzeralo to dosť komicky vtedy, ale nakoniec je tam teda hlbšia pointa. Áno, je tam pointa takáto a aj keď so smelom na ňa zaspomínam, tak je to troška také milé. Poďme na ten ďalší program. Najbližšie nás čaká Bardejov a bude to kvázi štart takých dosť nabitých dvoch týždňov. Takže začneme tým Bardejovom. Aký zápas tam očakávaš? Tak zase bude to ťažký terén, si myslím. Ťažký super, ktorý potrebuje už bodovať, ale verím tomu, že tak ako som skôr spomenul, že máme dosť široký kader na to, aby sme ten blok tých zápasov zvládli, získali čo najviac bodov a takisto chceme postúpiť cez ambicióznu Trnavu. To bude asi taký vrchol tejto jesenej časti, vzhľadom na kvalitu supera. Tak dá sa to povedať, že ten zápas s tou Trnavou bude asi pre toho nášho diváka najatraktívnejší a verím tomu, že príde čo najviac ľudí a ich potešíme aj tým postupom. Ty si hrával najvyššiu súťaž, zažil si zápasy proti Trnave aj ďalším silným tímom. Spomínaš si na nejaký taký špeciálny zápas proti Trnave? No samozrejme, ten taký najviac, čo si pamätám, tak je prvý zápas, môj prvý ligový zápas, prvý ligový štart a hneď aj prvý ligový gól. Čiže doma, myslím, že to bolo v roku 2007, keď domáci zápas sme vyhrali 2-0 a strelil som druhý gól proti Trnave. Čiže hneď v prvom ligovom štarte sa mi podarilo skorovať, takže určite tá spomienka je najkrajšia na tú Trnavu. Ako ty vnímaš momentálne, Spartak je v dobrej forme počas tejto sezóny? Áno, majú veľmi dobrú formu. Myslím si, že tie ambície u nich sú najvyššie, čo som počul, chcú aj v pohári ísť čo najďalej, ak nie vyhrať. V lige takisto dýchajú na chrbát tomu Slovanu, aj keď sa udialo, čo sa udialo posledný víkend. Uvidíme, ako to vyriešia, ale myslím, že nejaké ich ambície to neodradí. V kadri Podbrezovej sú hráči, ktorí pôsobili v Trnave. Mali ste teda šatni nejaké podpichovačky alebo nejaké stávky? Jasné, určite to prebehlo. Veľmi sa tešíme z toho žrebu, že sme dostali práve tú Trnavu, keďže máme aj trénera brankárov z Trnavy, aj hráčov, čo pôsobili v tej Trnave. Čiže podpichovačky tam určite boli. A z ich strany nejaká motivácia tam voči nám ostatným prebehla, čiže nejaké občerstvenie za úspešný zápas tam určite bude. Ako ste pripravení na ten nadchádzajúci program? Čaká vás 5 zápasov za 2 týždne, čo je naozaj veľmi veľa. V priemere hráte skoro každé 3 dni. Takže ako to vnímate v kabíne, ako ste na to pripravení? Tak na jednej strane čaká nás náročný dvojtýždňový blok tých 5 zápasov, ale máme dosť široký kader na to, aby sme to zvládli úspešne. Samozrejme, pre každého hráča je najlepšie hrať čo najviac zápasov. Osobne pre mňa je určite hrať zápasy, ako trénovať. Čiže ako som vravel, tá konkurencia v kadri je. A
tá širokosť kádra, verím tomu, že sa prejaví a zvládneme tie 2 týždne. Spomínal si ten široký káder, takže to asi bude taká najväčšia výhoda, respektíve aj je v tejto sezóne. Myslím si, že áno. Myslím si, že v tej druhej lige nikto nemá taký široký káder, respektíve taký kvalitný široký káder. A pre mňa osobne tiež je výhodou to, že tá konkurencia aj mňa, aj tých mladých hráčov posúva dopredu, pretože najlepší tréner je samotná konkurencia. Čiže verím tomu, že budeme jeden druhého hnať dopredu. Čo sa týka toho tvojho postu, tak v tom rozostavení 3-4-3, kvázi ty hrávaš niekedy aj z tej záložnej formácii, niekedy tam vpredu, v tej trojčlenej, kde sa ti možno lepšie hrá? Tak mne sa stále asi z toho kraja najviac hralo, ale dôležité je, že či už je to zľava alebo správa, mi nerobí problém. Tak, ale určite na tom kraji sa cítim komfortnejšie ako v tom útoku. Vieš to nejako porovnať, alebo ako by si to porovnal možno tie dve pozície? Tak z toho kraja mám viac menej všetko pred sebou a ten útočník ma musí aj vedieť hrať tým chrbtom od brány a sklepnúť, udržať, to viac menej je to troška presilového. Nevravím, že s tým mám veľký problém, ale určite lepšie sa mi hrá z kraja, keď všetko mám pred sebou a môžem sa vytačať aj dopredu, aj dozadu. Poďme teda ešte trošku naspäť, pár rokov. Tvoja futbalová kariéra bola, dá sa povedať, dosť pestrá. Zažil si si viacero klubov. Začneme tak zľahka, na ktorý tak najradšej spomínaš. Tak krásne roky som zažil v Poľsku. 2 roky mám stále v pamäti ohľadom toho, že tie štadióny, to zázemie v Poľsku je úplne niekde inde, takisto tie fanúškovia to tam žerú, proste tam to je skôr ako náboženstvo, čiže to je to strašne propagované, medializované a tí ľudia to tam žerú a troška inak berú tých futbalistov ako na Slovensku. Čiže to Poľsko asi tak najviac, ale krásne 3 sezóny som prežil aj v Českej hlave, kde to bola najvyššia liga a zažil som tam veľa futbalových legend, čiže tieto spomienky takisto mám rád. Vyskúšal si teda 2 kvalitné súťaže u našich susedov, dajú sa nejako porovnať? Nie, s našimi sú úplne niekde inde a už aj teraz, čo sa udialo, zase sa musíme vrátiť k tej téme, čo sa udialo cez víkend a v Poľsku mali s tým problém, v Česku takisto s tým mali problém a myslím si, že je to už vyriešené. Čiže je strašne veľký rozdiel, že proste to tam tí aj kompetentní ľudia vedia vyriešiť hneď proste a zmení sa to v okamihu. Čo sa týka kvality tých zápasov, kvality tej súťaže po futbalovej stránke? Po futbalovej stránke to bolo tiež iné. Tam odohral som zápasy proti Sparte, proti Slavii, proti Plzni a tie zápasy na Slovensku také som nezažil, aj keď som hral proti Slovanu, Žilini, Trnave, tie zápasy boli úplne iné, či už zázemím klubovým alebo fanúškovým, tí fanúškovia proste úplne to inak berú na Slovensku. Je rivalita, ale proste tam to je iné, je to úplne kvalitatívnejšie. Jasne. Spomínal si tie legendy, po Trávnikoch tam behalo dosť známych hráčov, ty si na ktoré tak pamätáš, ktoré ti odkvedli v pamäti? Tak čo som hral proti legendám, tak strašne veľa ich bolo, ale najviac si cením, že som mohol byť v jednej kabine s tými hráčmi, a či už to bol Blažek, Jaro, brankár, legenda, čo bol na Eure za českú reprezentáciu, ten to bola v Česku ikona, tam na každý zápas, keď sme šli, sa s ním fotili, ako keby bol celebrita, hej, čiže na neho si asi tak najviac spomínam, že proste bol aj super chalan, mal už vtedy, myslím, že okolo, keď nie viac, jak 40 rokov a ku každému chalanovi sa správal s úctou, s rešpektom a bolo vidno, že proste niečo dokázal v tom futbale. V Podbrezovej si rok a pol, teraz ma opravil, ak sa mýlim. No, od rok a pol. Rok a pol to asi bude. Takže od toho tvojho príchodu sem, ako vnímaš ten progres toho mužstva? Áno, minulý rok nám veľa nechybalo. Kľúčové zápasy sme, dá sa povedať, nezvládli, ale išli sme hore, či už aj celkovo klub, aj tá kabina posilnila sa.
mladí chalani sa strašne ďaleko posunuli. Máme veľa reprezentantov, čiže ten klub napreduje, si myslím. Už aj z toho hľadiska, že vyskočili tí reprezentanti a stále sa zlepšujú, vidno na nich, že sú profesionáli, že tu majú zázemie, ktoré využívajú naplno. A verím tomu, že nebudú poslední, že bude stále ešte viac a viac reprezentantov. Vlado, ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor, verím, že sa to aj našim fanúšikom páčilo. A ja ďakujem. A teším sa pri ďalšej časti podcastu, zatiaľ sa majte, dovidenia. Dovidenia.